to nič. Asi im ukazuje moje číslo, nechcú zdvihnúť. A to skudák nefunguje. Dobrý deň, prajem, Juraj Mihalov pri telefóne. Áno. Chcel by som sa opýtať takú vec. Plný Facebook je takého letáčiku, takého kupónu, že keď to niekto zazdieľa, môže dostať 100 eur od Teska. Neviem, či o tom viete, aby som sa chcel opýtať, že či je to pravdivé, či je to blbosť. Aha, neviem, ja tu zastupujem na chvíľučku, som nová a toto je recepcia pre zamestnancov. Aha. Takže skúste... Áno, ja sa ospravedlňujem, ale neviem ani kam mám zavolať. Tak ani ja neviem vás nasmerovať, žiaľ Bohu, lebo hovorím, že tu zastupujem na chvíľučku len, okay? Aha. Skúste na tú druhú recepciu, ako je hypermarket tam. Dobre? Dobre, majte sa. Podobne. Prosím, centrum. Dobrý deň, prajem, Juraj Mihalov pri telefóne. Prosím vás, mám takú otázočku, možno netradičnú. Ja len, že plný Facebook je takého kupónu, že keď ho niekto zazdieľa, dostane 100 eur. Z rôznych takých podivných stránok to ide, ale všetko je také, že Tesko. Ja som dneska akurát pozerala a tam mi jedna známa zdieľala, že nezdieľať to, neklikať, že je to dajaký vírus, tak neviem. No a vy neviete mi povedať, alebo aspoň, aby som... My nevieme o ničom, lebo to beží len cez Facebook. My s tým nemáme nič spoločné. Áno, a neviete, koho môžem kontaktovať, aby som zistil, či je to pravdivé? No, neviem. Lebo to cez Facebook to naši ani nikto neposiela. Mala som tu jednu pani, ktorá je z kancelárii, z klástru a ona tiež o ničom nevie, takže vôbec nemáme šajnu ani. No, a teraz čo? Chápete, lebo to aj u mňa moji priatelia to zdieľajú a tak ja práve preto robím, že vám volám, lebo chcel by som im to dať potom prosím zdieľať, že nech vidia, že... Nie, tam len zákaznička spomínala, že tam sa treba zúčastniť z nejakej ankety alebo dačo, ale naše šéfstvo nevie o ničom proste, nie je to cez nás, takže nie je to naše, nevieme. Áno, a že neviete mi poradiť nejaký kontakt, komu volať? Nie, milé rada, ale nikto nevie o ničom. Super. Dobre. Bohužiaľ. Dobre, len môžem sa opýtať, prosím vás. Áno? Keby som tento náš telefonát zverejnil, v prípade, že ešte sa dovolám nejakému šéfstvu, môžem ho zverejniť, nemáte s tým problém? Keď hej, tak nebudem. Ja neviem. Nijak sme sa nepohádali. Nie, akože v pohode, nie. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne, majte sa. Dobrý deň, Česká zera, prosím. Dobrý deň, prajem, Juraj Mihalov pri telefóne. Prosím vás, chcel by som sa opýtať, neviete mi dať nejaké číslo, nejakú infolinku alebo podobne, lebo chcem sa vás opýtať na to, že ako je teraz plný Facebook toho, že zľavový kupón 100 eur, keď zazdieľate, dostanete. Neviem, či ste si to všimli? Nie. No, plný Facebook je toho a podľa všetkých indícií to je proste vírus a podobne, len chcel by som mať informáciu priamo od Teska. Viete, či som na centrálu musíte, ale čo ja viem, tak určite nie. To teraz prvýkrát počujem. Aha. No, že keď zazdieľa niekto na Facebooku, dostane 100 eurový tiket. Poukázku. No, nemyslím si. To je somarina, podľa mňa. To je, len to viete, aby som to chcel mať oficiálne, že tak to na centrálu do Bratislavy, ale je vám tam čísielko, neviem povedať. No ja už som tam volal, ale tam momentálne mi zdvihla nejaká pani s ukrajinským alebo ruským prízvukom a nevedela tiež. No určite nie. Ani nikdy také na Facebooku nebolo dačo také. Nemyslím si, že by Tesco niečo také dávalo. No dobré. Ale vás môžem na personálne, keď chcete prepojiť, vám to potvrdia určite. Buďte taká dobrá, prosím. Dobre? Dobre. No super. Takže ma prepájajú na personálne oddelenie. Ty mi nevezmu. Áno. Dobrý deň, prajem, Juraj Mihalov pri telefóne. Tento telefonát si nahrávam. Chcem sa vás iba opýtať jednu vecičku. Teraz je plný Facebook takého, že keď zazdieľate poukážku 100 eur, taký obrázok je tam, ako kupón, takže dostanete 100 eur poukážku. Chcem sa vás opýtať aj vlastne v mene tých ľudí, ktorí to zdieľajú, že či je to pravda, či je to reálna akcia. Ešte raz vás poprosím, no. Lebo toto počujem prvýkrát. A vy viete, že voláte do Teska? Áno, áno, viem. Viem, volám do Teska. Moji priatelia zdieľajú na Facebooku takú poukážku Tesco, 100 eur hodnota,
A tam je, že vlastne keď to zazdieľajú, môžu dostať 100 eur poukážku. Ja ani neviem, či sú tam nejaké vôbec podmienky, lebo tie stránky, na ktoré to odkazuje, keď na to kliknete, sú také vírusoidné, by som ich nazval. No viete čo, ja nemám žiadnu takúto informáciu a ja som ako personálna manažérka a nedostali sme žiadnu takúto komunikáciu, takže ja vám neviem na 100% potvrdiť, že to je pravda. No, podľa všetkého to pravda nie je, zatiaľ, kým som to volal. Len kto to vie vlastne potvrdiť, lebo ani na centrále mi nevedia povedať. Tak jedine keď na centrále vám vedia, ale keď ani oni nevedia potvrdiť, keď hovoria, že to nie je tak určite nie. To je potom nejaký obľúb s prepáčením. Áno, jasne, ja chápem. Dobre, ja som si to aj myslel, lebo na vašej stránke na Tesku nie je nič. Nie, lebo všetko, čo je na našej stránke, tak áno, to určite áno, to je platná akcia, ale to, čo je na Facebooku, ja neviem, či si to niekto nevymyslel, takže ja vám to nepotvrdím, lebo to nie je tak. Áno, dobre. Tak vám ďakujem pekne. Nemáte za čo. Majte sa. Volali do Teska, vyvolal som asi možno 10 rôznych telefónnych čísel. Nikde nevedia potvrdiť pravdivosť tej akcie, tých kupónov. Každopádne hovoria, že je to podľa ich názoru blbosť, čo má štvet, že majú iba názor. Dobre, takže nezdieľajte to. Už si to vypol, čo?